Treba kolim na pištoli? Chalani, čo myslíte? Vítajte pri ďalšom videu. V dnešnom videu si povieme, či je potrebná na pištoli Red Dot alebo nie. Takže sme si priniesli 4 Red Doty, za ktoré sa ako firma Mustache Gear postavíme a ktoré odporúčame, ktoré taktiež aj používame. Takže prvý je tu Aimpoint Acro C2, uzavretý kolimátor, veľmi vhodný na každodenné nosenie, keďže vám do ňoho nenapadá špina. Hej, v prípade aj, že je mokrý, stačí ho utrieť a vidíte z neho krásne tú červenú bodku. Trigicon SRO, ktorý má obrovské okno, veľmi obľúbený v športovej streľbe. A je tu aj Trigicon RMR, môj osobný kolimátor, ktorý nosím na svojej EDC zbraní každý jeden deň. A posledný, tu máme Primary Arms, ktorý má veľmi priateľnú cenu a taktiež dostupnosť, pretože ho nájdete na našom e-shope a taktiež aj v Black Area shope, ktorý je mimochodom distribútor značky Primary Arms na Slovensku. Aby sme teda či Red Dot na pištoli mať alebo nemať neriešili nejakými našimi domnienkami, tak si dneska odstrieľame sériu drillov. Bude to na 24 až 40 rán a budeme vlastne strieľať každú jednu pištoľ, ktorú na stole máme. Poďme na to. Tak ako sme si hovorili, v dnešnom videu si strelíme sériu cvičení. Tieto cvičenia budeme zachytávať zapisovací a dávať ich na timer. A samozrejme si to strelíme s Red Dotom a bez Red Dotu. Cvičenia, ktoré dneska budeme strieľať, budú z kompresu do hlavy, z tasenia do hlavy a prenášanie medzi terčami 2-2-2. Takže ja sa pripravím. Ready? Stand by. Ja to zalepím. Pekne, 1,70. Či 0,70. S mieridlami strieľať na väčšiu vzdialenosť je na nič. Taký je život. Piča, Charlie 1,04, poď. Ďuro, ty si pripravený? Ježiš Kriste. Ja som pripravený písať. Počkaj, ja sa musím pripraviť ja mentálne. Idem, že bam. Dobre. Áno, 3 terče. Ready. 6 rán. Do série cvičení sme pridali aj cvičenie, pri ktorom sa strieľa na vzdialenosť 15 metrov s pištolou, pri ktorom sa ukáže, že sústredenie na terč s Red Dotom je jednoduchšie ako s pevnými mieridlami. Toto cvičenie obsahuje 3 rany na 15 metrov, prebijam, bežím ku ďalšiemu kuželu a strieľam ďalšie 3 rany. Takže poďme na to. Ready? Ready. Stand by.
S kolimátorom sa ľahšie nabíja. A ľahšie robí preštek, takže nič. Case closed. Case closed. OK, stand by. Ešte raz. Ani tričko som nechytil, len som sa dojebal. Si uveril s kolimátorom. Hej. Stand by. Stážgír. Myslím, že si môžeme povedať ešte teda ako tie výhody a nevýhody oboch systémov. Či už je to teda Red Dot, alebo sú to Iron Sighty. Čo sa týka tých výhod toho Red Dotu, tak tam sa myslím, že obaja zhodneme, že teda minimálne ten Red Dot ti dovoluje byť lepšie sústredený na cieľ. Na rozdiel od mieridiel, minimálne naše oči sa tak vyvinuli, aby teda sa dokázali sústrediť na jednu vec a nie teda na úzdičku, na podíček a ja neviem, čo ešte v diaľke. Určite je ľahšie zaostriť na terč a nahodiť na neho bodku, s ktorou potom dokážeš pracovať, ako zladiť v podstate prednú časť vlastne pevných mieridiel, čo je mužka a vlastne mieridla s terčom, hej, a tam sa snažiť doručovať. Hlavne na tých 15 metrov sa to podľa mňa ukázalo. To je pravda. Takže tak. Čo sa týka ale samotnej, musíme rátať aj s tými nevýhodami toho Red Dotu. A tie nevýhody toho Red Dotu sú proste zjavné. Máš tam samozrejme nejaký ten finančný vstup a zároveň máš tam battery life, alebo teda životnosť toho samotného Red Dotu. Myslím, že životnosť Red Dotu je ľahko negovateľná, lebo jednoducho tie baterky musím meniť vo všetkom, či už mám svetlo na zbraní, alebo na akýmkoľvek ďalšom vybavení, ktoré vlastním, tak tie batérie, ktoré tam mám, musím pravidelne meniť. Čiže to asi nie je úplne niečo, čo by som bral ako negatívum, ale teda minimálne to negatívum, ktoré tam je a ktoré aj takým veľmi častým trendom, ktoré si všímam, sú zvýšené mieridlá k tomu Red Dotu a je tam v podstate tá realita, s ktorou sa musíme všetci zmieriť. Ak ten Red Dot sa rozbije alebo sa zašpiní, tak je úplne jedno, či máš záložné mieridla. Tie záložné mieridla dostávajú ten efekt iba v tom momente, keď sa ti ten Red Dot vypne a ty vlastne strieľaš s záložnými mieridlami. Alebo teda kľudne ma doplň, ale ja to vidím takto. Ja s tebou 100% súhlasím v tom, že tie záložné mieridlá aj tak v podstate neuvidíš cez pokazený alebo zničený Red Dot, v ktorom by lietal emitér napríklad, alebo nejaké časti. A ešte by som ti doplnil, použil si pojem battery life, takže v podstate tá životnosť tej batérie. A ja by som len k tomu povedal, že niektoré Red Doty majú menej dostupnú batériu. To napríklad znamená pri tomto Trigicon RMR, že keď ja budem meniť batériu, musím ho celý zmontovať, vymeniť batériu z dola a opäť ho namontovať, samozrejme dať lepidlo na šroby a nastreliť ho opätovne. OK? Kdežto napríklad pri tomto SROčku je top loading battery, tomu hovoria Američania alebo zahraniční, že v podstate meníte batériu zhora. To znamená, že ja ho nemusím zmontovať, iba tu skrutkou pootáčam jeden malý deklík, kolibris, a tam vymením batériu, opäť to zavriem a ďalej mám nastrelený vlastne Red Dot na pištoli. OK? Takže toľko som ja chcel doplniť k tomuto. A takisto funguje tá C2 na akre. V podstate na boku je odmietateľný kryt, kde sa vlastne baterka vymení. Čiže to je asi taká rada z našej strany, ak by ste sa teda rozhodli si ten kolimátor kúpiť a budete si kúpovať niektorý z tých, ktorý my odporúčame. Treba si zvážiť všetky tieto veci, ako je životnosť toho kolimátoru, to znamená battery life, teda životnosť baterky, teda jeho svietivosť. To, že čo s tým kolimátorom budem robiť, to znamená, že budem ho nosiť, ale nosím ho v akom prostredí, nosím ho v kancelárii, nosím ho niekde, kde sa práši a podobne, čiže či chcem nejaký otvorený kolimátor, alebo chcem zavretý kolimátor. A následne teda to samotné akože vymieňanie tej baterky by malo tiež hrať nejakú tú rolu, lebo ak ja mám napríklad svietivosť v akre 1 rok, tým pádom vlastne každý rok by som ten Red Dot musel dávať dole. Ak by to nemalo z boku výmenu baterky, by som to musel dať dole, vymeniť baterku, nahodiť naspäť, prísť na stanicu, nastaviť kolimátor a zopakovať tento cyklus. Takže to je asi k tým kolimátorom
by som to asi tak uzavrel. A čo týka toho dnešného cvičenia, Viktor to už krásne spomenul. Veľmi pekne sa ukázalo to, že ak sme boli na 5 metrov, tak to viacej záleží o tom strelcovi, tá streľba, lebo na 5 metroch strieľame pudovo, čiže tam ten kolimátor tú zmenu neurobil. Avšak ak sme na tú vzdialenosť došli ďalej od toho terča, čo my sme boli dneska iba na 15 metrov, pôvodný plán bol na 20 metroch, tak sa vlastne krásne ukázalo, že s tým redotom to bolo oveľa rýchlejšie, tie hity boli oveľa konzistentnejšie a vlastne celková tá rýchlosť bola toho strelca oveľa lepšia. Myslím si, že obvaja sme si dneska užili celkom aj zábavu, čo sa týka toho strieľania zbraní cross. Áno, že sme si potočili platformy vlastne, že ja som zrazu mal čezetu bez kolimátoru, hej, tasil som z appendixu, ty si používal vlastne Glocky. To bolo cool. Ale teda stále na čo treba myslieť a čím by som uzavrel toto video. Trénujte, ak budete dostatočne trénovať, budem vám úplne jedno, či máte kolimátor, alebo máte Glocka, čezetu, kanika, HS-ko, je to úplne jedno. Pištol je pištol, streľba je streľba, strieľajte, trénujte, vidíme sa pri ďalšom videu. Potrebujem nejak normálne vyzerať, vieš, hlavne si treba uvedomiť jednu vec, že je to Mustache Gear.